Audio Jungle. Čauko! Ja som dostrelená na to, niekedy je to akože aj deti za mňa hambia. Dneska sú teraz stále na tých telefónoch a tak. Ani som nevedela, že je nejaký youtuber, ani vlogy, ani som tieto veci netušila. Tie mami niektoré napríklad strašne odsudzujú tie telefóny, počítače, YouTube. Keď som sa ich aj pýtala, tak ani jedna si nepozerala, že čo tie dievčatá vlastne na tom pozerajú. Prosím ťa, to musí mať troška drive. Budeme sa spolu zabávať. A to iba my dve? Nie iba my dve, aj s ňou, aj s ňou, aj s ňou. Si myslíš, že za to, že mama nemôže mať YouTube? Audio Jungle.